Cénická žatva je najstarším festivalom neprofesionálneho divadla v Európe. Krajská prehliadka sa po rokoch presťahovala z Levoče po Tatry. O postup sa uchádzalo 8 kolektívov. Po rokoch prišli do Popradu tie najlepšie amatérske divadelné súbory z Prešovského kraja. Podtatranské osvetové stredisko je z Popradu, tak sme chceli krajskú veľkú súťaž doniesť do Popradu, pretože Poprad ako jedno z krásnych miest si zaslúži aj takýto festival prestížny. Je super, že je to v Poprade, lebo viac Popradčanov sa môže prísť vlastne pozrieť na nás, na popradských divadelníkov a môžu vidieť, že naozaj s tým divadlom sa v Poprade naozaj veľmi dobre pracuje. A druhá vec je, že je smola, že nejdeme na zájazd, lebo sme vlastne doma, takže sú to také rozpoltené pocity. O postup na celoštátnu súťaž sa uchádzalo 8 kolektívov. Máme tu tento rok zastúpené kategóriu divadlo mladých do 25 rokov a divadlo dospelých od 25 rokov. Za okres Poprad sa s konkurenciou divadelnej múzy popasovali 3 súbory. Za Poprad nám na krajskej scenickej žatve vystúpi divadelný súbor Šťastlivec, základná umelecká škola. S kolegom Novákom sme v divadle v Tatranskej Lomnici zrežirovali Karamelový smiech. Som zvedavý, ako to dopadne. A potom je to divadlo Komédia, známe divadlo, staré divadlo, vynikajúce divadlo, znovu naštudovanou hrou Don Quixota Sancho. Herci sa snažili podať čo najlepšie výkony, keď niekedy bojovali s trémou. Trošku áno. Viac tých ľudí som aj poznala, aj to je moje mesto, aj divadlo je väčšie, je to iné, ale ono to opadne potom. Ale to k divadlu patrí, že ja vždy tvrdím, že ten, kto nemá pred predstavením trému, ako keby nemal tú zodpovednosť. Prehliadka vytvára priestor na prezentáciu, vzájomnú konfrontáciu a inšpiráciu amatérskych divadelných súborov. Je to možnosť konfrontovať sa s ostatnými súbormi, to znamená, vidíme aj z tých vzdialenejších miest, kto čo urobil, lebo je to krajská scenická žatva, takže celý Prešovský kraj. Potom je to samozrejme konfrontácia s porotou, ktorá nám povie, čo vylepšiť alebo čo by sa dalo zmeniť. Ja som vždy rád, ak si vyberú niečo, čo osloví v prvom rade ich a čím chcú niečo povedať. Ak je nejaký súbor, povedzme, z Popradu, tak pre mňa je neuveriteľne vzácne, ak chce niečo povedať Popradčanom, svojim kamarátom, rodine, známym. Víťazi v kategórii divadla dospelých postúpia na celoslovenskú prehliadku Belopotockého Mikuláša. Víťazi divadla mladých budú kraj reprezentovať v Tisovci. A keď už sa človek dostane tam, tak ho vidia dokonca ľudia zo zahraničia a tie najlepšie súbory nemajú problém sa dostať napríklad aj do Monaka ako divadlo Komédia Poprad. Na súťažnej prehliadke si na svoje prišli milovníci klasiky, ale aj iných žánrov.